Vítajte v kuchyni Lidla. Tentokrát si spolu pripravíme výborné poširované kuracie prsia so zeleninou a omáčkou aioli. Tak sledujte a varte s nami. Pusťme sa rovno do práce. Začneme s prípravou kuracích prs. Meso si len ochutíme solou a černým korením. A opečieme na olivovom oleji. Ďalej budeme pokračovať s prípravou zeleniny. Fenikel nakrájeme na kúsky. Fenikelovú vňačku si odložíme. Očistenú mladú mrkvu takisto nakrájeme na menšie kúsky. Môžeme takto pozdĺžne. Brokolicu rozoberieme na menšie ružičky. Kuracie prsia opiekame zo všetkých strán. Postupne pridávame pripravenú zeleninu. Ak je treba, pridáme olivový olej. Topkový zeler nakrájeme tiež na menšie kúsky. A špargu najskôr očistíme. Do kastrola pridáme celé čierne korenie. Nové korenie. A bobkový list. Brokolicu a špargu oplachneme. Teraz pridáme biele suché víno. Sprutka povaríme, kým sa z vína neodparí alkohol. Pridáme teplú vodu. Brokolicu a špargu. Solíme, dokoreníme. Zľahka premiešame. Zakrieme pokrievkou a na miernom ohni dusíme, kým meso nebude hotové, približne 10 minút. Medzi tým si pripravíme domácu majonézu. Tu potrebujeme žltky a olej, ktorý budeme postupne pridávať. Ochutíme citrónovou šťavou alebo bielým vinným octom. Pridáme soľ a černé korenie. Poriadne premiešame a pridáme čerstvé nasekané byliny. Bažitku. A pridáme aj čerstvú petržnovú vňať. Premiešame. Meso so zeleninou máme hotové, môžeme začať servírovať. Najskôr na tanier položíme zeleninu. Teraz kuracie meso, ktoré ešte nakrájeme na tenké plátky.
na záver prelejeme domácou majonézou s bylinkami. Ozdobíme feniklovou vňačkou. A takto vyzerá dnešný recept. Dúfam, že sa vám všetkým páčil a radi si ho skúsite pripraviť aj vy doma. Prajem vám dobrú chuť. A tento vynikajúci recept, ako aj ďalšie, nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na odber.